Nazdar páni, nachádzam sa medzi Banskou Bystricou a Hornou Mičinou, čiže som tak, kde ako sa ide nad uhlisko smer Urpín. Takže som asi niekde na Urpíne, neviem ako sa toto volá. Je 5. septembra 2025 a máme cca 6 hodín aj 10 minút večer. Je piatok a ja idem na víkend na cyklovýlet City Survival, septembrový City Survival bez peňazí. Bude taký trochu netradičný, lebo idem smer juh od Banskej Bystrice. Kto ma poznáte, viete, že mám rád túto južnú trasu a nemám rád tú severnú. Nemám rád tú severnú trasu, ako sú Donovaly, Štúrec, lebo tam je to veľmi vysoké kopce sú tam a šlapa to na bicykli. To radšej ísť na juh, kde sú väčšie rovinky. No, ale problém s juhom je taký, že na juhu nie sú nabíjačky. Bohužiaľ nie sú žiadne zásuvky k dispozícii zadarmo, čo by som ja potreboval. A tak, ako to poriešiť, hej? Hľadal som na internete, nenašiel som nič. Písal som maily na mesto Lučené, všetko možné som skúšal. Nenašiel som nič. Jednoducho treba tam prísť a zistiť, či tam vôbec niečo je. A či to tam je, to ja neviem. Takže nedalo sa na nič spoliehať. Akurát mám tam známych a tí sa dozvedeli, že chcem ísť na tento smer a sami sa mi ozvali s tým, že príď, že chcú ma vidieť, že stačí prísť a môžem sa u nich zadarmo nabiť. Ešte dokonca mi ponúkli nocľah a že mi uvaria, že si ugrilujeme, popijeme, takže pre mňa perfektná ponuka. Ja si na tento výlet neberiem žiadne peniaze, čiže dačo nazgúďam na fľaškách. Na tento cyklovýlet si beriem 2 baterky, nakoľko je to 65 km tam, potom 65 km ku ďalšiemu známemu, čiže ja mám tento víkend v pláne spraviť 260 km a to mi krásne tieto 2 baterky obídu. No, čo by som povedal ešte o bicykli? Pridal som ďalší ventilátor, druhý, nakoľko už mi odišiel tento motor druhýkrát, bol na reklamácii a nedá sa nám spoľahnúť. Jednoducho Číňania to nevedia to spraviť dobre, tieto motory, prehrieva sa to, odchádza to, nedá sa na to spoľahnúť. Je možné, že do budúcna to bude musieť nejako vymeniť, keď už nebudem mať národ na reklamáciu toho motora. Takisto špajdle mi odchádzali, ako keby boli krehké, tak ich vylomilo, nebolo ich veľa, ale jednoducho kúpil som takýto úťahovák, ktorý vrelo odporúčam mať so sebou, lebo tie špajdle sa povolujú a treba to doťahovať, takže toto je must have. A to by bolo asi okolo tých špajdlí. Popri tom som vymenil aj nový plášť, zhodou okolností sa volá, že Hurikán. A bol to taký lacný v Sárach, veď tam nemá dezen, hej, ale neviem, oni to predávajú teraz, tie plášte predávajú tak, že rýchlo sa zodier a chod si kúpiť ďalší, tak by som to ja nazval. Čiže skúsil som to nejako hacknúť takým spôsobom, že čo som mal dušu predošlu a už tam bol nejaká dierka, sfúkovalo to, tak vymenil som aj dušu a tú starú dušu som ako keby odnútra rozrezal a nasunul som ju na tú novú dušu, čiže je tam taká ako keby ochranná vrstva tej duše ešte vo vnútri, takže môže sa to drať. Dúfam, že ma to zachráni pred veľa vecami. Tento bicykel, ja si neviem predstaviť, že by si ho kúpila žena, lebo to človek iba jazdí a potom servisuje, jazdí, opravuje, hej, takže neviem si to predstaviť, že by to mala žena. Dosť často treba doťahovať tieto brzdy, ale nie túto prednú stranu alebo hrať sa s tým. Doslova je potrebné dotiahnuť túto ako keby zadnú stranu tej brzdy a vtedy to je najlepšie. Potom občas to treba prešmirglovať a inak to krásne brzdí. Horšie je, že na jednu brzdu by som nešiel, musia ísť obidve. Musia byť obidve brzdy v poriadku, inak dole kopcom to ani neobrzdí dobre. Je to len tak.
5-minútové intro, to je hrozné. No, ešte toľko chcem povedať, že so sebou vôbec idem na ľahko, nemám za sebou prakticky nič, nemám hamaku, nemám karimatku, čo tam ešte bral, nemám spacák, čiže nemám varič so sebou, ale zobral som si takú kartušu liehu a malý ešusík. Predpokladám, že ani to nevyužijem, ale mám to so sebou. A to je tak asi všetko. Počasie, teraz by som nazval, že je to leto. Je to letné počasie, akurát sa mračí. A zajtra už by to mohlo byť také chladnejšie počasie. Takže uvidím, ako to zajtra teda bude. Možno ma obchytí aj nejaký dážď. Ale idú sa teda po ceste zgúňať fľašky. Obídem každú jednu zástavku a čaká ma teraz na 65 km cca smer Veľký Lom. Takže spúšťam sa dole smerom na Mičinu. Za ten čas, čo som spravil intro, sa mi motor stihol vychladiť. Na Mičinej som nútený vytiahnuť paličku. Vyzerá, že tu bude nejaký malý úspech. Dobre, ešte som na Mičinej. Niekedy si pomáham, lebo nevidím do toho koša poriadne, že si spravím fotku. Čo tam je? No, ale čo tam bolo? A ešte som tu zazrel taký kôš. Ideme tam, do toho parčíku. Krásny úlovok. Ešte aj s krásnou značkou. To by som do Mičiny nebol povedal. Na tomto bicykli rovinky, dole kopce, mierne svahy, to ide samo, ale tie hore kopce to si odmakám. Toto je taká moja rutinná operácia. Vyjdem kopec, dám dolu veľkú baterku, nasadím malú a prestavím z pomalého modu na rýchly. Ide o to, čo najviac využiť malú baterku na rovinkách a dolu kopcoch a čo najviac využiť zase veľkú baterku na hore kopce. Toho slnka veľa neostáva. S tým natáčaním sa zdržujem veľmi. Ale som pred Čerínom. To
Toto si žiada natočiť. Lebo hneď tu mám zástavočku. Tuto na ľavej strane. Táto. Tu chcem ísť pozrieť. Našli celkom dobré úlovky. To sa ideme na to pozrieť. Len tak bije do očí. Hneď 3. Autobus už mizí. Svetla nám bohužiaľ obúda. Hneď tam vidím zastavočku. Ideme sa do Sebedína pozrieť. Som v Sebedíne na zastávke. Tu má taká, poniže taká nenapadná zastavčička. A hneď na mňa číha Brutal. To by som zase do Sebedína nebol povedal. Tata. Poď k mamičke. Až sa mi škúlky rosia. Zgúňačské porno. Domáca cica sebedínska. Sebedín. Zjemne chce zažiariť Sebedín. Nenormálne tohle. Sila. Asi mi všetko nenatáčam. Sebedín, Vancouver ináč. A teraz máme tú rovinku. No, odbočil som za zónou smer Zvolenská Slatina. Hore prepnem na pomalší režim. Nech netrápi motor. Dobre, takže čas je 7:30 a ja vchádzam do Zvolenskej Slatiny smer od Zolnej. Ešte tu by som chcel niečo pozrieť. Myslím si, že by sa tu dalo dačo nájsť. Pravím, som v Slatine. Dá sa niečo nájsť. Toto čo bolo? Zrajca kódik, môže byť. Posledná zástavka. A v Zvolenskej Slatine. Aj neviem, či beriem. Výglaš, milý výglaš. No, výglaš predsa len dačím prispel. No, som za výglašom a tuto by som šiel na detvu, ale sem idem ako keby na Krtíš. Počkať, a tam je nejaká... Hej, tunak. Čiže Krtíš 51 km, Dolná Strehová 39, idem ja touto cestou.
Ja už tu budem mať iba na obrazovke čisto tmavé scény, dá sa povedať. Ja to potom pri strihaní zosvetlím. Áno, celkom dobre mi to svieti. Takže čelovku nejdem vyťahovať. Ale teraz, takýto podvečerný čas, je najväčšie nebezpečie, že tu môže vbehnúť niečo. Taká líška, hocčo. Dôležité je trúbiť. Preventívne. Samozrejme tam, kde nie sú ľudia, aby som nikomu tým nevadil, ale to je dôležité. Ak by som prešiel nejakú líšku, tak ešte skončím na chrbáte, to ako není sranda. Som myslel, že ide auto, ale to nie. Taká lampa. Musím ešte raz pozrieť, či tá aplikácia nezamrzla, či ozaj nejdem do tej búrky. Vyzerá to divne. Každopádne tu je jedna zastávka, tam vidím ďalšiu. Snáď je to vidieť, takto ide búrka smerom, ako keby obchádza Detvu od Krtíša ku Detve. A ja asi sa nachádzam niekde tu. Teraz je otázka, čo bude rozumnejšie, čakať tu dole. Jednoznačne by som šiel na tú zástavku vyššie hore trošičku. To isto stíham a uvidím. Vychádzam zo Slatinských Lazov a búrka je isto predo mňou. Tu by som najhoršom zostal, tu je aj pekný stĺp, vysoký. Ak by chcel blesk udrieť, tak krásne udrieť do tohto a tu by bol človek v bezpečí. Aha, klokoč neviem čo. Dobre, oblejem motor vodou, to ako prvé, aby sa trošičku uchladil, tak, a ideme sa teda pozrieť, kde to vlastne som, lebo som to nestihol prečítať. Klokoč, Palčúrovci. Dobre. Tak sa pozrieme, čo hovorí Kvoš. Hej, veru nič, ale možno by som Amundsen vodku také slabé 4 deci vedel, ale predsa len. Vidíš, krásne. Také 4 deci vodky by som tam vedel na jazyk si dať, ale nie. To veru nechcem. Ja chcem teraz poriešiť toto, čo s tým počasím. To na tom, že som tu asi 13-15 minút. A dačo sa mi v taške rozlialo, tak som to musel čistiť. Medzi tým som pozrel, že kde je tá búrka. Vyzerá, že ma to minie, že ma to len tak lízne. Ale pre istotu čakám tu na tejto zástavke. Určite nechcem zmoknúť. To ako nestojí to za to, pokiaľ sa dá. Treba prečkať niekde a nestojí to za to. Musím počkať nejakých 5, 10, 15 minút, čo sa stane. Pozriem na meteoradar a podľa toho zhodnotím. No, najprv sa rozfúčal vietor, ale tak, že to trvalo dobrých 8 minút. Jednoducho ma ten front, ma to míňa taký.
Teraz už to prestáva, už idem do toho. Dá sa povedať. No ešte, aby som zachytil moment, už dopršieva. Zmakol by som do nitky. Podľa chodníka je vidieť. Toto doprší a idem hore. No, čas je 21:29. Ja som si tu urobil také pohodlie na tejto zástavke, že mne sa ani stať nechce. A už zjavne dopršalo. Treba pokračovať.